ty svina, ty debil čierny, pozri, ja budem malovať, jeden Boha, za jeden princ, aby ťa mater zabil. Rozjebal som si noc. Pozri sa, mravce, aha. Pozri sa, mravce chodia, tade to hore. Sami mravec chodia, očarinou hore, ale sa jebú, hodia sa. Čo si tam mám najebať? Kokot? To sa nedá neodpisovať. Veď poď, lebo ťa zabijem, ty špina vyjebaná. A bude ti do mňa jebať. Veď poď, ty špina skurvená vyjebaná. No počkajte. No krvi, a furt mi jebe krv. A jebe ja tvojho boha cigánskeho vyjebaného. A dávam ti aj pudera plniteľie. Veď poď! Pozri, samý mravec chodí po byte. A jebe mi krv z nosa. A tu už má celé ruky krvavé. Ja počkaj, kurva, najebaná, ja ťa zabiješ, ty. Tu sa jebú kotia dole. Počkajte, vyjebem ja vášho Boha. Ja ich vyjebem do vzduchu. Pozri sa, aha. Vidíš sa? Tu sa jebú kotia dole. Zajtra ideme hygienikom. Toto robia Čarinovci, ideme hygienikom. Ach, špiny vyjebané, skôr. Pozri sa, mravce kotia. Čarinovci jebú mravce doma. Pozri, ako chodia mravci k nej hore. Ja prejebem nožom 250 rázy. Pozri sa, aha. Vidíš sa? Aha. Pozri sa, tam je mravec. Poď do piče odtiaľto. Tu nebudú bývať. Rozjebem celý byt. Zhoria, kurva, vy zhoríte do rána. Veď poď! Daj to do piče. No jebe ja tvojho Boha. Čo to je, piče? Ja ich noci podpálim, zhoria, kurva, vy zhoríte do rána. Ale krasopisná. Pozri, čo tá robí. No nič, ja najebem. Ja jebnem plyn, vyjebem celý dom do piči. A to čo to, kedy bude robiť tá kurva? Jebem ja váď, Boha, skurle, najebaného, vy kurvy, špinavé. Rozjebal som si noc. Aj furt krv tečie. Srdím tú kurvu špinavú. Ty debil čierny, olacký, aby ťa mater zabila. Ty kurva, ja už zabijem. Ty zhoria, kurva, vy zhoríte do rána. Kurva, ja dám každému pokoj a tu si len do prieku robia furt. Jebe mi Boha vyjebaného. Ale vás tu ujebem, vás nie doma. Chcete lietať, aj hlavy sa vám nejebe. Špina vyjebaná, špinavá skurvená, ty špina, aby ťa mater zabila. Ty kurva, ja už zabijem v noci, ty zhoria, ty svina. Pozri sa, mravce chodia, pozri sa, mravce chodia, tade to hore. Nevadí, ja prejebem tiket. Nie je to jedno, nožom ho zabijem bodákom. Ty svina, ty vzdocha. Čo je? Toto som ešte nevidel. Zabijem ľudí veľa, ale ho zabijem, No toto je marha. Akže toto nevieš doplniť. Veď poď, Ty špina vyjebaná a bude ti do mňa jebať. Keď kriekaj, lebo ťa zajebem. Špina vyjebaná, špinavá. Kurvená špinavská. Tu ležíš, ty debil čierny, vyjebaný. Ach ty kurva! Ja viem! A to bez peňazí pôjde do brašnej slavy. No ja
Čo robím? Čo robím? Čo robím?